Ahojte. Pomaličky sa nám blíže Vianoce a preto by som vám v dnešnom videu rada porozprávala niečo o knižkách s vianočnou tematikou, ktoré vás môžu príjemne naladiť na tieto sviatky. Ako prvú som si vybrala knižku, ktorá figuruje vo všetkých zoznamoch vianočnej literatúry. Je to Charles Dickens, Vianočná koleda. Ja tu mám toto pekné vydanie z vydavateľstva Verbarium, ktoré je ilustrované. Táto kniha je absolútna klasika a veľa ľudí sa pri tom slove zhrozí, že by nečítalo nič také staré, ale ja vám garantujem, že tento príbeh je úplne nadčasový a nestratil nič na svojej aktuálnosti ani po x rokoch od svojho napísania. Takže ak sa chcete príjemne naladiť, určite si toto dajte. Je to príbeh takého veľmi mrzutého, veľmi nepriateľského a veľmi lakomého Ebenezera Scroogea, ktorý nenávidí ľudí okolo seba, nenávidí Vianoce a vlastne nenávidí celý svet, až do doby, kým ho nenavštívia traja duchovia, ktorí mu ukážu, aký život vedie a aké to môže mať následky. Veľmi príjemné, veľmi to pohladí na duši a je to naozaj jedna z najpreverenejších kníh všetkých čias s vianočnou tematikou, takže môj tip číslo 1, Vianočná koleda. Knižka číslo 2 je novinka. Vyšla vo vydavateľstve Tatran iba pred pár týždňami. Je nádherne ilustrovaná, takže je to okrem potechy pre čitateľského ducha aj potecha pre oči, ako môžete vidieť. Volá sa to Snehová sestra, jeho autorkou tohto príbehu je Maja Lunde, ktorú môžete poznať ako ženu, ktorá stojí za bestsellerovým románom Príbeh včiel. Toto je príbeh malého chlapca Juliana, ktorý vlastne nešťastnou zhodou okolností a riadenia osudu príde o svoju malú sestru a obáva sa, že to znamená aj koniec Vianoc v ich rodine. Ten príbeh je veľmi dojímavý, trošičku smutný. Určite vám ho ale odporúčam. Čo je úplne najlepšie je, že celý ten príbeh je rozdelený na 24 kratších príbehov, takže si ho môžete dávkovať počas celého adventu namiesto čokoládkového adventného kalendára. Ja určite to tak budem robiť, skúste aj vy, môžeme si potom porovnať svoje skúsenosti. Tretí tip je román 7 dní spolu od Francesky Hornak. Táto knižka vyšla bohužiaľ iba v českom jazyku, zatiaľ nie je dostupná v slovenčine a musím povedať, že tento román bol pre mňa veľmi príjemným prekvapením, pretože keď sa púšťate do čítania knižky s vianočnou tematikou, tak nejak očakávate, že to bude milé, príjemné, zlaté, možno trošku jednoduchšie a možno trošku priblbele. To ale vôbec nie je prípad tejto knižky. Je to veľmi komplexný príbeh jednej rodiny, ktorá je po rokoch nútená stráviť spoločne Vianoce. Navyše sú zatvorení v karanténe, to znamená, že nemajú kontakt s okolitým svetom, so žiadnymi inými ľuďmi a musia si vystačiť len oni štyria. K čomu patria ich tajomstvá, ich povahy a to, že sa postupom rokov vlastne vyvinuli v štyroch ľudí, ktorí nespája nič iné okrem rodinného puta. Je to veľmi špecifická kniha a odporúčam ju každému, kto si chce prečítať niečo s vianočnou tematikou a zároveň nechce robiť kompromisy ohľadom príbehu a možno svojich čitateľských nárokov. No a môj posledný tip je taký bonusový. Je to knižka, ktorá sa volá Letters from Father Christmas od známeho autora série Pán prsteňov J.R.R. Tolkiena. Táto knižka bohužiaľ vyšla zatiaľ iba v angličtine, čo znamená, že si ju prečtajú iba ľudia, ktorí rozumejú tomuto jazyku. Je to ale fantastické. Fakt si to dajte. Je to súbor listov, ktoré Tolkien počas 20 rokov napísal svojim deťom ako tzv. Otec Vianoc, čo je vlastne postava, ktorá v našej mytológii a v našich tradíciách nefiguruje, ale ani to vám nezabráni, aby ste si tú knižku naozaj užili. Je to veľmi pekne napísané, sú tam ilustrácie, ktoré Tolkien pre svoje deti nakreslil a je úžasné vidieť, ako pracuje fantázia tohto autora, ako dokázal vytvoriť celý nový mikrosvet Severného pólu a domácnosti Otca Vianoc, len aby potešil svoje deti pred Vianocami aj v ťažkých dobách. A je to naozaj veľmi pekné, pohladí to na duši, spríjemní vám to predvianočný čas a pre mňa je to knižka, ku ktorej sa určite budem opakovane vrácať každý rok. Toto boli moje tipy na najlepšie knižky s vianočnou tematikou. Dúfam, že sa mi podarilo vybrať knižky, ktoré vás zaujali a budem sa na vás tešiť zasa niekedy na budúce. Ahojte!